dní, keď odštartovalo úvodné podujatie novej sezóny 2006 v Rallye. Po dohode s maďarskými organizátormi sa podaril projekt spoločnej súťaže. Dejiskom bolo neveľké mestečko Eger, kde sa zišla kompletná maďarská špička, no Slovákov bolo akosi málo. Predstavy organizátorov sa totiž rozchádzali s predstavami slovenských posádok. Tých sa v Maďarsku zišlo dovedna 11. Novinkou, na ktorú sme na Slovensku neboli zvyknutí, bol povinný prolog pred samotným štartom súťaže. Úžitok z neho nebol prakticky žiaden, pretože štartovalo sa naplno až na druhý deň. Smolu mal hneď Slovák Čente. Toto by nechcel zažiť určite nikto z nás. Preňho sa preteky skončili ešte pred slávnostným štartom. Medzi štartujúcimi nemohol chýbať naopak Joško Bereš s Petrom Starým, ktorí do Maďarska priviezli Suzuki Ignis Super 1600, teda malá zmena oproti pretekom svetového šampionátu, keď vymenili iba dodávateľa vozidla. V podstate auto, dá sa povedať, že je iné, ale všetky nastavenie vlastne sme priniesli zo Španielska, takže sme všetko nahodili, auto funguje, dá sa povedať, že v podstate to je takisto, jak naše auto fungovalo. Takže s autom som spokojný, no a ostatné uvidíme, pretože zatiaľ časy nevieme si porovnať s ostatnými supermi. Ja musím dodať, že v Maďarsku v Super 1600 je veľmi dobrých jazdcov, napríklad Bútor, alebo vlastne štartuje český bývalý majster trenér, takže bude to veľmi zaujímavé. Na asfaltovej súťaži sa posádka netajila ambíciami vyhrať svoju triedu, ktoré sa už môžu pochváliť 5 bodmi v majstrovstvách sveta. V prvej etape sa pustili do boja prakticky s jediným konkurentom, domácim Bútorom. Už druhý meraný úsek znamenal stiahnutie minimálneho náskoku Maďara, ten viedol len o 9 desatín. Pekelné tempo sa snažil Bereš udržať, čo sa mu aj darilo. Medzi 1600-kami vyhral 5 z 12 rýchlostných skúšok v prvom dni. Na vedúceho Maďara Bútora strácal necelých 10 sekúnd. Druhá etapa sa začala dobre. Prvé dve vložky vyhral Bereš, no Bútor sa nedal a rozhodujúci nápor mladého Slováka odrazil. Posádka Bereš Starý si napokon pripísala body za víťazstvo v slovenskom šampionáte. Dohoda organizátorov znela jasne. V spoločnej súťaži bude hodnotený každý zvlášť. Do nerovného boja sa pustila v triede 1600-viek aj československá posádka Triner Horniaček na Fabii. Skúseností s dvojkolkou mali pred štartom málo. Jo, tak je to naše první soutěž vlastně i s tímhletím autem, protože jsme s ním nejeli, jezdili jsme s Vonem všech 4 kol. Takže si zvykáme, moc jsme nepotestovali, takže to vedem na tuhle soutěž jako v rámci testů a seznámení se s autem. Napokon sa museli so súťažou rozlúčiť pre poruchu prevodovky. O rozruch sa pred pretekmi postarala aj posádka matadorov slovenského rally športu Igor Drotár s Vladom Bánocim, ktorí sa v tejto sezóne rozhodli oprašiť úspechy dávno zabudnuté a nasadnúť opäť do súťažného vozidla. Tak zatiaľ, ja si myslím, že sa nič nemení na tom, že máme to Evo 6, ktorú by sme chceli prejsť celý šampionát. A čo sa týka posádky, sme dojednaní s Vladom spoločne Bánocim, že budeme spolu jazdiť. V prípade však, že by výnimočne nemohol, tak ho snad niekto nahradí. V Maďarsku začali opatrne, no v prvej etape akoby nechceli ostať v poli porazených. Udržiavali si priebežnú 12. priečku, no zo slovenských posádok boli na lichotivom 3. mieste. Od úvodu bolo jasné, že porovnávať sa budú hlavne s mladým Riečicom a ich mikrosúboj sa skončil až na záver prvého dňa, keď náskok Riečicu vzrástol na 34 sekúnd. Druhá etapa sa niesla v rovnakom duchu, keď obidvom posádkam bolo jasné, že najrýchlejší sú ďaleko. Bojovalo sa prakticky o slovenský pohár. Vo výsledkovej listine sa Drotár s Bánocim umiestnili na 7. mieste. No tak si myslím, že bolo to celkom dobre, s Vladom sme si na seba okamžite zvykli, všetko sa nám vrátilo späť, čo bolo predtým. Aj tá jazda si myslím, že miestami bola normálna, niekde až veľmi dobrá. Také výkyvy chvíľočkami, ale myslím si, že už na druhý pretek to bude lepšie a v zásade to bolo dobre. Najrýchlejším Slovákom v triede N4 bol podľa očakávania Peter Gavlák. Na novej technike Mitsubishi Lancer Evo 8 a s novým spolujazdcom dokazoval, že investícia do techniky sa oplatila. Prvá etapa znamenala najrýchlejšie časy zo slovenských posádok, no na najrýchlejšieho Maďara Bodku to nestačilo. Najlepším bolo 9. miesto v absolútnom hodnotení. A v druhom dni však prišlo nečakané zaváhanie a bolo po dobrom umiestnení v celkovom hodnotení. Dve etapy napokon vyniesli konečné 9. miesto. Včera to bolo celkom dobre rozohrané, ale dneska na prvej vložke sme vyleteli v strate po mojej jazdeckej chybe. Stratili sme tam 3 minúty, takže to ma mrzí. Myslím, že zasa o skúsenosti viac máme v talóne, takže v podstate je spokojný. Slovenská nádej v podobe mladúčkého Michala Riečicu opäť zažiarila. Za južnými hranicami sa pohyboval na popredných priečkach, no cení sa výhra hlavne v priamom súboji s Drotárom.
Dokonca 15. rýchlostnú skúšku si pripísal ako najrýchlejší Slovák. Tento výsledok ho aspoň na chvíľu posunul na 5. priečku, ktorú však neudržal. Vo výsledkovej listine sme ho zaznamenali na 17. mieste v absolútnom poradí a v triede N4 figuroval dokonca na 5. mieste. Z ďalších Slovákov stojí za zmienku druhé miesto autokrosového špecialistu Igora Vlasatého v triede A7 na osvedčenej technike Seat Ibiza Kitcar. Slovenské farby hájili v Egeri Kyselička, Juhás, Naď, Polák či Molnár, ktorý potešil víťazstvom v triede A5. Celkovým víťazom Rally Eger sa stal domáci jazdec Balázs Benik, ktorý priniesol špičkovú techniku Ford Focus VRC a nebyť vypadnutia Tagaja na Octavii, ktorý pri prejazde retardérom otočil svojho tátoša na strechu, mohol sa bojovať o prvenstvo ešte tuhšie. Druhé miesto si tak odnášala na krásnom Peugeote 307 VRC posádka Todd Bahor a bronzový stupienok obsadil Spitzmiller s Kazárom na Peugeote 206 VRC. A v najbližšom podujatí slovenského šampionátu sa stretneme na konci apríla v Púchove na Rally Matador.